poslednej dobe sa veľa hovorí o tom, ako anonymita na sociálnych sieťach ohrozuje decká. Ale prečo vlastne? Veď si iba píšu na nete a sedia doma vo svojej izbe. Čo sa môže stať? Tak si to poďme skúsiť. Aha, pekná babenka. Napriamo ju asi neoslovím, tak sa to dnes už nerobí. Monča 67. Pekný nik. Pozerám, že sa o seba stará. Tak sa jej asi bude páčiť podobný chalan. Tento by sa jej mohol páčiť. Stačí si pridať jeho fotku, nejaké meno, napríklad Kamil 45. Začneme nevinne. Treba kočku najskôr pochváliť. Počkáme, či sa chytí. No jasné, na kompliment sa chytí každá. Tak to išlo ľahko. Tá bude ale prekvapená, keď ma zbadá. Nečakala si mňa, že? Keď si dohodneš s niekým stredko online, môže to byť hocikto. To ti nenapadlo. Ako môžete tomuto zabrániť? Na budúce si môže vypýtať jeho fotku s chatom, v ktorom si píšu. Keď sa bude zdráhať poslať ju, tak je jasné, ktorá bije. Vždy to nemusí dopadnúť takto dobre. Dávaj bacha.